Tak, zakladám prvú radu a rohy som si tu položil zatiaľ na sucho, na šnúrku, aj tu, každý jeden roh je takisto na sucho. A natiahol som si šnúrku a tu som si zúhloval tak, že 52 cm od tohoto stĺpu, od toho zadného. A druhú šnúrku som si ťahal tu za rovno fasády, tam malo by to vidno, tak. A vlastne tá šnúrka by mala presne ísť po tejto vnútornej strane DT, takže tým pádom som docielil tento uhol a zúhľovanie bazénu. Tak, znova je založené. Vrtáme na Roxore. Je to 12, tam pôjde. Vrtaj. Chceš vyvrtať? Vrtaj. Hej, počkaj, rátam. Rátam. Asi tak. Asi jej. Takže viac sa fokusujem na túto stenu bazénu, kvôli tomu, že to hlino to je taká kadiaka, aby zapršalo, mi to nespadne. No, v podstate každá druhá rada tam pôjde takto 8 či 10 Roxor. Rohy sú previazané, no a do každej jednej, to je vidno, je navrtaná ďura. A teraz tam začnem zabíjať vertikálnu výstuž. Mám narezanú 160 cm každá. Dával som to na purpenu, mám to odskúšané, v podstate drží to dobre, lebo ona sa dáva aj tu na medzi zámky, aj na plochu. Treba hodne klinkovať, lebo človek aj keď založí fakt dobre tú prvú radu, tak tie bloky sú kadejaké a vznikajú tam odskoky, tak sa snažíme držať aspoň túto rovinku ako tak. Tu. Tak, poslednou radou tvarníc musíme dať horizontálnu výstuž, takže podrezovať tieto veci na jednej na druhej strane, dať železo a vrchné DT-čka. Ako môžete vidieť, DT zakracujem o 8 cm pomocou drevenej laty kvôli budúcemu šalongu. Pôvodnú kapsu na betonárskú výstuž v DT som otočil na spodnú stranu, čím vznikla medzera medzi dvoma radami. Túto medzeru som využil na lepšie previazanie betónom. Do odrezanej časti som následne vyrezal prechody pre Roxory. Budeme osadzať prestupku na trysku. Dve budú tu na spodu, dve sú na vrchu, skimmer je tu, takže by to malo zabezpečovať peknú cirkuláciu vody zo spodu na vrch a pekne do skimmeru sem. No a ako osadíme túto trysku, na prestupku na trysku hodím niekde sem a tak, aby 3,5 cm vytrčala tento prestup na závit. To kvôli tomu, že sem pôjde 3 cm stylobúr plus nejaké lepidlo, sieťka a tak, takže radšej nemáme viac ako menej a ideme si to teda vyresať a osadiť.
Predposlednou radou o sedení skimmeru a meral som si stred. Mal som si tam 2 DT-čka, vypodložil zadok skimmerov v rovine. Montážna výška skimmeru je 23 cm, vrchný šalong bude mať vlastne 8 cm, čiže od spodu sem je to 25 cm, pekne preleje skimmer betón, takže bude dobre držať. Večer som si tu zo styroduru ponaliepal výšky podľa lézru. A dneska tu už podľa špagatíku a podľa váhy nejako dolepíme z jednej z druhej strany, venček hotový.